Či sme u nového videa, poďte si so mnou nachystať na video domu, takže hodíme trochu robiť. Táto izba sa možno nepohne, ale asi hej. Takže... Wow! Dáme si toto. A toto je pre deti. No. Toto bude detská izba pre tie 3 baby, takže sem postiel. Sem. A sem, akože keď sú 3, tak... Najviac natlačíte. Tak. Tu je nejaká polička nová. Wow. To si určite, kde si dáme tu sem napríklad. To je fakt pekné. Skriňa nová. Čakač. To je hen taká skriňa, tak to ani tak asi nechcem. Neviem, skriňa si... To tam asi môžeme aj nechať. Tomu. Okay, toto ešte raz, ale toto z tvojej strany. Na seba asi nepôjdu. Takže to je jedno. Záchod, to je záchod, tak úplne, takže spálňa len, a ešte herňu môžeme. To čo je? To je staré. Tak dáme sem 2 telky. Keď sú toľko papier, tak 2 telky. Také netradičné, ale okej. Nejakých plišakov, ja neviem, napríklad. To sa mi veľmi páči. 3 stromy dáme, ktorých pokladáme jeden dole, jeden nižšie, jeden vyššie. A tuto knihy dáme. Počkať, toto sú tieto. Knihy budú kde? Tak tu nejakú túto knihu, túto napríklad túto. Dáme túto. Ona nestojí, to bude musieť byť na sebe. Knižky. Tak táto izba je podľa mňa hotová, len ešte nejaké tapetky. Takže dorobíme toto. Trochu sem zase inokšiu. Ježiš, tu je katastrofa. Táto je pekná. Tapetu by sme mohli dať takúto. Takúto. Pekné. Takže toto je detská izba. A ideme na spálňu. Túto poličku tu necháme. Určite, hej. Ale postele. Ten kouč je pekný. Tak toto vyhodíme. Toto dáme. Túto postielku vyhodíme. To si necháme aj. To podľa mňa aj páči, tak tu. Len trochu tapety tie. Toto. Mne by sa hodilo presne tie isté štky. Ešte toto. Ešte aj toto. Takže podľa mňa toto je parádna izba. Len tá políčka ešte, no. Mne sa nedá zniesť, podľa mňa. Toto nie, ja to nechcem peč. To dáme na toto nad dieťatko. Pozrieť sa dole nižšie, alebo kde to bolo. Toto nie, to je lampička. Wow. Pekný. To sú kytky, že? Nový stôl, tu budeme mať. Ježiš, to chcem. To chcem.
2. A jedna sa bude dívať na telku. Tak toto nachystáme, že ho sa tak toto už je nachystaná izba. To je strašne cute. Tu sa otvoríš a tu máš nové suflíky. Jo. Tak z tejto stránky asi vymeníme. To je záchod, to je umývadlo. Aj záchod rúžový. Kde som to chcela? Čo to je polička? Jo, tak nájdeme toto. To není iné také, tak toto nechám. Dokoberac boje preč. Nový. Sme tento. Dobre, takže toto je pripravené. Kúpeľňu ideme zmeniť určite, to je jasné. Tieto podlahy. Tak, tu vymažeme. Ako pekná vaňa, ale strašne mi sa páči táto veľmi. Táto vaňa nová. Je strašne malo síce, ale nevadí. Ty úplne. Šup, toto. Nový záchodík. To umývadlo bude rúžové. Tak. A záchod tento vymažeme. Čo dáme tento? Dáme ho. To otvoríme. Tak to bude krásna kúpeľka. No. Toto je herňa, tu necháme, len prefarbíme. Takže šup, tapeta. Táto farba určite. Zem. Táto. To je stojí na balkóne. Zem. A gaučiny. To bude tento, dajme tomu. Wow. Bude pekný. Ešte dáva tu. Dva nie, nebudú. Nie, takto. Idem toto preč. Toto je koň. To dáme sem. Toto je také vtulné. Jo. Necháme ešte do izby, sa im to hodilo. Tá polička tam je. To sa asi vyššie, kde si nedá dať. Sme ich nemuseli dať. No nič, tak toto polí. Kde je tá polička? Polička zmizla. Tak tam dáme toto. Ja už to mám. Takže celé prvé poschodie je hotové. Toto detské izbe trošku ustláme. No. Aj toto je rozhodzené krásne. Pustil som do jednotky. To sa harkaj. Ideme na jednotku. Šup, ideme na jednotku. Tak sme tu. A kuchyňa je fakt pekná, len sa trochu prerobíme. No a tá záhrada si bude celá chcieť prerobiť. Toto tu nebude. Takže toto vymažeme rovno. A tu tam dáme toto. To bude toto. Toto. A rovno aj dve, lebo je veľa. Takže takto. Dobre, takže part 2 bude pripravené. Takže bajík.